Teraz si počkáme, čo vymyslí Marek Hamšík. Robí si priestor, dobre vystrelil. Okamžite tam bola trojica hráčov pri ňom. Tá strela bola zblokovaná. Ešte center Petra Pekaríka. A pokračujeme. Vlado Vajs, pozrite sa. Tak sa to podalo v 42. minúte. Center Vladimíra Vajsa, vedúci gól Slovenska z kopačky Adama Nemca. Tak potrebovali sme to. Veľmi dobre opakované centre, hlavne na základe toho, že sme boli v dobrom postavení pri tej odrazenej lopte a mohli sme hneď ísť do zisku a vtedy tá obrana je menej koncentrovaná, čiže tam Vlado Vajs veľmi dobre zareagoval a ten center má veľmi dobré parametre pred obrannú líniu, kde si Adam Nemec na to počkal. V závere poločasu sme pritlačili súpera, dostali sme ho pod tlak, mali sme tam štandardné situácie a rezultuje z toho tento vedúci gól Slovenska. Takže po 43 minútach sme pokorili tie maltské hradby. Adam Nemec strelil svoj prvý reprezentačný gól pod Jánom Kozákom. A je to vôbec jeho premiérový zásah v najcennejšom drese pri 11. štarte. Takže vyzerá to veľmi dobre, naozaj. Slovensko-Malta 1-0, toto sme chceli, to sa aj podarilo, takže veľmi dobre, že Slovensku sa podarilo streliť gól do šatne.